Čaute všetci, vítam vás v prvom videu a v tomto videu si zahráme The Attack Cat. Nikdy v živote som to nehral a úplne prvé ako keď to zapnem, tak máme tu niečo Korea. Energiu máme minus 5, tu hore ako vidíte, ale tam dole pri Attack máme energiu 100. A máme tu nejakú mačku a inak nič prepínať nemôžeme. OK, a tu máme nejaké jedlo, cat food, na to máme hore XPčka. Takže tu si máme vybrať nejaký stage, ale my tu nemáme nič, len Koreu. No tak skúsim dať Attack. Čo sa stane? OK, máme útočiť na ich baseku a hore máme peniaze. Maximálne môžeme zarobiť 100 peňazí. OK, takže už máme 50, takže môžeme kúpiť túto mačku. OK, takže táto bude niečo robiť. OK. Kúpime ďalšiu mačku. OK, že máme dva mačky a oni majú nejaké dva psy. OK, kúpime ďalšiu mačku. Kúpime niečo toto. Máme level 2 teraz. Neviem, čo to znamená. OK, máme level 3 už. Asi, alebo level 2 teraz, neviem. OK, takže máme... O chvíľu budeme mať level 3. Let's go, máme level 3. OK, už uberáme ich baseke. OK. My môžeme takto streliť do ich baseke s nejakým takým laserom. OK, takže kúpime ďalšiu mačku. OK, kúpime ďalšiu mačku. Oni mi zabili mačku! Ale je to akože celkom ťažké toto hrať. Ale potrebujeme asi viac zvierat. Lebo akože cez tie psy sa nedostaneme veľmi ľahko. Potrebujeme buď nový level 5, alebo proste viac mačiek. OK, takže kúpime level 5. Naše mačky sú niečo silnejšie. Môžeme zrobiť viac peňazí. OK, kúpime ďalšiu mačku a ideme strieľať. OK, oni už majú 252 životov na svojej baseke. My máme ešte stále 1000, takže kúpime ďalšiu mačku. OK, majú 188 HPčka. OK, 148 majú. 124. Kámo, my ich rozbijeme jak nič. Za 280 peňazí môžeme kúpiť level 7. Victory 2000 XP plus. Super. Takže prvú hru sme vyhrali. Kúpili sme nejaké jedlo pre mačky. Máme 12 000 XP. Tu sú nejaké upgrady, tak dáme na upgrady. OK, si môžeme kupovať nových petov. Ja si skúsim asi kúpiť možno toto. Nejakú tank catku. OK, kúpil som ju. Teraz len budeme dúfať, že budem to môcť používať aj v hre. Tu sú nejaké misie. Ale misie asi teraz robiť nebudem. Dobre, dáme start. A ideme do Mongólie. OK, $100 stojí tá tank catka. Tak ja si ju skúsim teraz kúpiť ako prvú. Ona jaká dlhá, kámo. What the fuck. OK, vylevelujeme to. Tam je level vyšší. Oni majú hada. To čo je? OK, dáme catku obyčajne teraz. OK, kámo, ja potrebujem ten laser. Môžem strieľať. Yes, zabil som ich. Kámo, naša tank catka prvá je už mŕtva. OK, dáme level. Kámo, my ich rozbijeme, jak nič. Yes, vyhrali sme 2600 XPčok. Asi pôjdeme do upgrade a môžeme niečo kúpiť. Napríklad... OK, viete čo, ja si upgradujem asi tú tank catku. Tak, a aj túto obyčajnú catku si asi upgradujem. Dobre, tak ideme ďalej robiť. A teraz ideme do Číny. OK, už sme trošku od seba ďalej, ako tak vidím, ale tiež majú toľko isto HP. Takže ja to upgradujem. Kúpim ďalšiu catku. My to vyhrajeme jak nič. O chvíľu teraz dáme, keď našetríme peniaze, dáme upgrade. Let's go na level 3. Oni nám ešte nič neubrali. Ja im teraz uberám. Zase sme vyhrali. Máme novú catku, nejakú catku so sekerou. Rovno si ju aj upgradujem. Ideme na to XPčka. OK, tak dáme start a teraz ideme do Thailandu. OK, ideme tiež celkom ďaleko a je tu nejaký divný dom, alebo niečo to je. OK, už je tá X-catka. Ona vyzerá tak podobne ako obyčajná catka, ale proste nemá jedno oko a má sekeru. To je jediný taký rozdiel medzi obyčajnou catkou a tou. Lebo napríklad teraz mám obyčajnú catku a reálne to vyzerá skoro rovnako. Tá X-catka je trošku väčšia, má okolo oka proste sivé a má sekeru a nemá oko. Inak je to proste to isté. OK, kámo, to dáva dobre damage, tá X-catka do toho. To nemali šancu vyhrať. Novú catku sme nezískali, to ma trošku štve. No a môžeme ísť ďalej. A ideme do Kambodža. To je asi Kambodža, ale nie som si práve istý práve presne. OK, kúpim túto X-catku teraz. A dáme upgrade. To nemajú šancu, kámo. Nemajú šancu. To sme vyhrali proste. Let's go. Victory 4400 XP plus. Tak, a proste sme zase nedostali catku a to ma dosť štve.
No, to bolo asi tak pre toto video všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Je to taká trošku divnejšia hra, tak povedané, aspoň ja si to tak, proste pre mňa to je taká divnejšia hra, lebo proste bojujem tam s mačkami a preto to je dosť divné už iba kvôli tomu, že tam sa bojuje s mačkami. Dúfam, že ste si to video užili, dúfam, že dáte like, odber, no a čaute. Že vyrušujem, ale len som ti chcel pripomenúť, že za 1000 odobrateľov tu na YouTube budem mať môj vlastný support kód vo Fortnite. To znamená, že ešte mi treba 16 odoberateľov, no a budem mať tam vo Fortnite support kód. Tak hlavne dávaj odber, aby som už to mal. Čau.